Ľudmila Podjavorinská, Naša Mica Naša Mica, parádnica, tot nie je dávno ani, ľahla si vám na pohovku ako veľká pani. Vonku prší, len sa leje, všetko v daždi to nie. Micka myši lapať nechce, nuž vám vzdychá, stonie, že je ona veľmi chorá, na smrť chorá v celku. Že má lámku, že má nádchu, že má chrípku veľkú. Keď si chorá, nuž si chorá, akáže ti rada. Počkaj, mica falošnica, veď ty vstaneš rada. Dali sme jej biely čepiec a naň peknú mašľu. Prášky proti lámke nádche, sirup proti kašľu. Baj vejar sme jej dali, by sa ovievala a zapreli dobre dvere, aby tížko spala. Leží Micka na pohovke, ani pani v suchu, že nás všetkých oklamala, usmieva sa v duchu. Zrazu šuchot, čože je to? Čože sa to deje? vonku v piecke škvrčí čosi, chutná vôňa veje. Mažiar cvenží, nôž sa ostrí, všetko dobrá značka. Jaj, to iste budú sviatky, a či zabíjačka. Skočí mica natešená, čepiec o zem hodí. Bude, že to polízačka, budúže to hody. K dverám letí. Čože je to? Dvere zaprel kto si. Miau, miau, nože pustite ma. Naľakaná prosí. Ty si chorá, micka naša, ležkaj bez prekážky. Máš tam všetko, čo ti treba. Medicínku, prášky. Jajže lieky, vedie zdravá už i pravdu povie. Ty len búvaj, tu hľa, pozor i za teba poje. Oplakala Micka mačka svoje žarty hádky. Nikdy taká zabíjačka, nikdy také sviatky.